Zdraví, moje meno je a vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to video TOP 3 alebo TOP 3 záporáci a TOP 3 príbehy 6. série Doktora Hu. Uh, TOP 3 záporáci sú celkovo pre druhého doktora a uh, TOP 3 príbehy len pre 6. sériu. Nuž každopádne, prečo som to spojil? Je to z toho dôvodu, že uh, tak nejak je to vlastne koniec uh, všetkých týchto klasikov čiernobielých, ktorých musíte uh, hľadať, uh, lorečka a kade uh, pretože väčšina epizód chýba. Nuž ale vďaka tomu, že sme už za tým, tak už uh, teda nemusíme riešiť nič takéto. A, lebo všetky ostatné epizódy fungujú, mali by ísť, mali by sa dať nájsť a tak. Nuž, ale aby sme sa na to rovno teda vrhli, tak na treťom mieste máme The Seeds of Death ako seriál, uh, myslím, že to bol konkrétne piatý seriál, tento, uh, respektíve piatý príbeh. Tento príbeh bol uh, fakt zaujímavý, uh, už len z toho dôvodu, že sme tam mali opäť trošku viac uh, ľadových bojovníkov, uh, spoznali sme trošku tej ich histórie, respektíve <kým> dozvedeli sme sa niečo viac. Bol to veľmi zaujímavý príbeh. Uh, nuž. A môžeme sa rovno dostať k tretiemu miestu pre záporáku druhého doktora, ktorými sú práve radoví bojovníci. Pretože sú nám dosť blízki kvôli tomu, že sú vlastne z Marzu, čo je hneď vlastne planéta pri nás. Takže sú nám tým pádom dosť blízki. Sú dosť zaujímaví v tom, že sa dokonca vrátili aj v obnovených tých epizódach. Takže uh, rozhodne stoja za to ako záporáci. Takže tak. Preto som ich dal na tretie miesto. Nuž, uh, na druhom mieste máme príbeh tzv. The Mind Robber. Tento príbeh ma strašne strašne bavil, pretože uh, bol tak trochu iný od všetkých. Bola to tak trochu One a Time doktorovi. Uh, pretože sme sa dostali v podstate do nejakej akoby rozprávky, kde proste do nejakej ríše fikcie, uh, respektíve do, tá ríše sa volá inak aj biela uh, hmla. Uh, to je vlastne dimenzia, kde sa píšu fikcie a vlastne... Myslím, že dokonca tam bola aj veľká inteligencia zaplatená do toho, alebo to bola nejaká iná entita, ale proste bol novinár, bol unesený z zeme a zapísoval príbehy, rozprávok proste nejakým spôsobom. Uh, nuž. Tento, uh, tento príbeh bol fakt zaujímavý uh, vo viacerých veciach. Stretli sme tam napríklad medúzu alebo uh, minotaura, Možno tam aj super hodinovú, z budúcich rokov, kto vie. Takže bolo to fakt zaujímavé, preto som to nal na druhé miesto. Nuž na druhom mieste, čo sa týka záporákov druhého doktora, som dal veľkú inteligenciu, pretože predsa len to bola kozmická entita, ktorú nebolo tak ľahké poraziť, respektíve ona sa musela poraziť tak nejak sama, pretože doktor by to myslím, že nezvládol, mal s tým dosť veľké problémy. Takže preto som ju zaradil na druhé miesto. Nož, a myslím, že sa môžeme vrhnúť rovno na prvé miesto. Nož, čo sa týka príbehov, tak uh, som na prvé miesto dal The War Games uh, alebo uh, vojnové hry, čo boli vlastne finálny príbeh. Dôvod, prečo som ich dal na prvé miesto, je ten, že ukazujú hlavne, uh, že vlastne celá nechýbajú, čo je úžasné a ukazujú regeneráciu doktora, ukazujú aj uh, pánov času poprvýkrát uh, v trošku zaujímavom svetle, ale na to sme už zvyknutí, že pánov času vždy ukazujú v trošku inom svetle. No, každopádne tento príbeh bol veľmi zaujímavý, uh, už len z toho dôvodu, že to bolo tak nejak veľké finále týchto vlastne čierno-bielých klasikov. A uh, No. Čo by som ja tomu dodal? Asi nič, proste sú tam páni času, tak proste epizóda asi najlepšia proste. No, dobre. Čo sa týka záporákov pre uh, tento, uh, no proste na prvom mieste, čo sa týka záporákov sú, samozrejme, že dále si ich to iný by mohol byť na prvom mieste, uh, tak to už proste chodí v tomto seriáli, boli tak navrhnutí, aby to boli tí najlepší záporáci a takisto nimi aj sú. No. A keďže už máme toto všetko celé za sebou, asi nemusím inak vysvetľovať, prečo práve dále na prvom mieste, pretože sú proste tak strašne legendárni, že proste tam byť musia. Nuž. Uh, každopádne ešte chcem povedať malú informáciu. Uh, chcem si dať od videí krátku pauzu. Je to z toho dôvodu, že si chcem pretočiť nejaké nové videá, nechce sa mi, uh, no proste chcem si dať pauzu po týchto klasíkoch trochu. Chcem si trochu oddychnúť od toho čierno pozerania a myslím, že rovno po prázdniach by som mohol zase začať vydávať videá. Uh, do tej doby si nejaké hádam pretočím a, a tak. Takže tak, dávam si teda krátku pauzu dúfam, že vám to nevadí, dúfam, že inak ešte jedna informácia, toto video používame ako informačný video, nevadí. Ale ešte jedna informácia, tak let's play zo Star Wars Kotor sa mi nejak nevydaril, pretože mi zrazu prestala fungovať aplikácia. Takže mám s tým nejaké problémy, ale keď sa mi to podarí opraviť, tak bude ďalší diel, avšak to neviem kedy bude, ale dúfam, že čoskoro. No, to by bolo asi teda všetko. A ja vám ďakujem, že ste si teda pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike a nezabudnite dať odber a zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie moje videá. Majte sa!